Pred 70 rokmi vznikla Severoatlantická aliancia. Asi nie symbolickejšieho miesta pripomenúci toto výročie, ako je práve Londýn. A Londýn je zaujímavý samozrejme aj preto, lebo je to momentálne mesto s najturbulentnejším politickým vývojom, čo súvisí s odchodom Veľkej Británie z Európskej únie. Aj toto je samozrejme téma, ktorú riešime na parlamentnom zhromaždení Severoatlantickej aliancie, ktoré sa tu zišlo, ale podstatne viac sa venujeme aj aktuálnym bezpečnostným a politickým výzvam, medzi ktoré nepochybne patrí aj aktuálna turecká invázia do Severnej Sýrie, ktorú naši tureckí spojenci nazývajú protiteroristickou operáciou. S britským ministrom zahraničnej veci sme sa ale zhodli na tom, že práve táto operácia situáciu v regióne nezlepšuje, ale naopak zhoršuje a musíme sa sústrediť na boj proti tým, voči ktorým musíme nevyhnutne bojovať, a to sú fanatici z Islamského štátu, a práve táto operácia môže paradoxne ich pozície do budúcna posilniť. Veľmi dôležitou otázkou je samozrejme Rusko. To tu riešime pomerne pravidelne na parlamentnom zhromaždení. Viacerí sa pýtajú, či je už ten správny čas, aby sme s Ruskom skúsili aktivnejšie diskutovať o napríklad možnostiach zlepšiť bezpečnostnú situáciu na východe Ukrajiny. A takisto diskutujeme aj o tom, do akej miery je vôbec akceptovateľné, aby nám spojenec a doteraz aj priateľ a partner Turecko hovorilo o tom, že vypustí migrantov, 3 milióny migrantov do Európy, pretože toto nie je retorika, ktorú by používali priatelia a spojenci, ale naopak nepriatelia, čo je pre nás v Severoatlantickej aliancii neakceptovateľné.